Ďakujem. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Ja budem stručný, ja mám podľa programu končiť 14:50. Toto bolo pre pána predsedu nastavené, ja si to dám trochu nižšie. Čiže budem stručný, veľa podstatného ste už počuli a nechcem ani prekážať vlastne tomu zlatému klincu návrhu pána Mácha, ktorý bude konkrétnejší. Ja to doplním len to, čo ste počuli, len o niekoľko poznámok, aj technických, aj vecných. A sú to deskriptívne poznámky, čím chcem povedať, že nemám ambíciu prezentovať to, čo si ja myslím, ako by to malo byť a kto by mal čo robiť, ak vôbec niečo treba robiť, ale to, ako to je. No a ten základný fakt je, že sme tu vyše 30 rokov mali voľby na základe pomerného zastúpenia a od roku 1998 aj jeden volebný obvod. Dovtedy to boli 4 volebné obvody. Táto úprava však mala zákonnú povahu, to znamená, že parlament mohol prostou väčšinou rozhodnúť napríklad o zvýšení počtu volebných obvodov alebo dokonca aj o zmene pomerného na väčšinový model. Volebné kodexy sa síce menili a doplňali a aj relatívne zásadne. Momentálne používame ten veľký volebný kódex z roku 2014, ktorý za tých ostatných 10 rokov bol 17 krát novelizovaný. Ale z hľadiska tých základných znakov bola asi priamešom z istého pohľadu najvýznamnejšou práve zmena zo 4 na 1 volebný obvod. Z iného pohľadu sú podstatné ďalšie zmeny, napríklad vo vzťahu k financovaniu volebných kampaní a k dohľadu nad dodržiavaním tých pravidiel. Ale to sú naozaj prvky, ktoré s dnešnou témou súvisia len nepriamo. Minulý rok sa vybrané základné parametre volebného systému ústavne kodifikovali. A to prijatím novely ústavy v podobe ústavného zákona číslo 24 z roku 2023, ktorý zakotvil jednak pomerné zastúpenie ako princíp výberu poslancov Národnej rady a jednak aj jeden volebný obvod. Nejde teda o ústavnú imunizáciu len pomerného systému, ale aj o zakotvenie jedného volebného obvodu, ktorým je celé územie Slovenskej republiky. Dôsledky sú jednoduché a zrozumiteľné. Nielen prípadná zmena z pomerného na väčšinový alebo hybridný model, ale aj prípadná úprava počtu volebných obvodov si vyžaduje novelu ústavy. Ak odhliadneme od detailov, tak tie systémovo relevantné prvky, ktoré zostávajú aj po tej novele ústavy v dispozícii zákonodarcu, teda v dispozícii prostej väčšiny parlamentu, tak sú teda systémovo relevantné, že sú podstatné, vedia mať vplyv. Je to úprava volebného prahu, tých vstupových klauzul, je to výber metódy, ktorým sa odovzdané hlasy prepočítavajú na mandáty. Je to minimálna veková hranica pre výkon aktívneho volebného práva, dnes na úrovni 18 rokov. A je to úprava preferenčného hlasovania a implikácií preferenčného hlasovania, čiže tých prednostných hlasov. Zákonodárca teda smie sám upraviť tie prahové klauzuly 5, respektíve 7, respektíve 10% a smie takisto zmeniť aktuálne platný matematický model prepočtu hlasov na mandáty, ktorý dnes ten, čo používame, tak sa nazýva Hagenbach-Bischoffova formula. A plus samozrejme teda meniť aj spôsob odovzdávania prednostných hlasov. Z toho by malo vyplývať, že zákonodárca toho smie podstatne menej ako doteraz, čo je do výraznej miery pravda. A zároveň, že ústavodárca smie v podstate čokoľvek, čo tak úplne pravda nie je a ja si k tomu dovolím poznámky a možno, že sú aj trochu v reakcii na to, čo už odznelo. Ústavodárca, alebo začnem tým, čo zákonodárca, že tie veci, ktoré zákonodárca ovplyvňuje, ale vlastne len doplním to, čo som povedal. Tie veci, ktoré zostávajú k dispozícii zákonodarcu a nie sú viazané na zmenu ústavy, vedia mať vplyv na tú volebnú faktografiu a na volebné výsledky. Tu sa možno úplne všetci nezhodneme, že aký veľký ten vplyv byť vie, ale pri najmenšom tá úroveň volebného prahu sa bezprostredne a podľa môjho názoru relatívne zásadne dotýka aj niektorých parametrov, tých pojmových parametrov volebného práva a predovšetkým teda požiadavky rovnosti. A vieme, že tie volebné prahy ovplyvňujú zloženie Národnej rady. Vidíme to pravidelne, nehovorím, že pri každých voľbách, ale takmer pri každých voľbách
sa ten počet prepadnutých hlasov odvíja práve od toho, či koalícia alebo dokonca samotná strana zostane tesne počiarou a tie zloženia vedia byť iné. Niekedy to Slovensku pomôže a niekedy mu to skôr ublíži. No a pokiaľ ide teda o tie možnosti ústavodárcu, tak tie nie sú úplne neobmedzené, aj keď takéto všeobecné povedomie a tá zvyklosť je, že ústavodárca môže v zásade čokoľvek. Rovnosť, priamosť, všeobecnosť a tajnosť výkonu volebného práva podľa môjho názoru predstavujú tzv. To materiálne jadro ústavy a ak by sa malo zasiahnuť do týchto prvkov, tak som presvedčený, že to narazí na súdnu kontrolu ústavnosti. Ale tieto princípy sa ani aktuálne, ani potenciálne nejavia byť predmetom nejakej bezprostrednej hrozby a napokon tou dnešnou témou, o ktorej sa bavíme a ktorá vyvrcholí práve príspevkom pána Macha, je to, čo si smie dovoliť zákonodárca a čo ústavodárca a čím sa má správovať pri výkone tej svojej pôsobnosti. Ak by teda ústavodárca, ústavná väčšina parlamentu chcela meniť to, čo len minulý rok zaviedla, tak jedna možnosť spočíva v návrate k pôvodnému modelu. A ten pôvodný model je to, že o podobe volebného systému v plnom rozsahu rozhoduje zákonodárca. A tu si dovolím vlastný názor. Ja si myslím, že tie základné prvky volebného systému si zaslúžia ústavnú úpravu, že je dobré, že tu nejaká ústavná úprava základných prvkov volebného systému je a bez ohľadu na obsah toho, čo sa na konci vlády Eduarda Hegera v parlamente presadilo, tak ja považujem za správne, že vôbec niečo áno. A súčasťou tejto prvej cesty, čiže návrat od ústavnej k podústavnej úprave volebného systému môže byť napríklad možnosť viazať zmenu volebných pravidel na tzv. Absolútnu väčšinu, čiže 76, čo by znamenalo doplniť článok 84 odsek 3 ústavy o príjmanie, zmenu a rušenie zákonov upravujúcich výkon volebného práva. Dnes sú tam kvalifikované medzinárodné zmluvy a schvaľovanie zákonov vrátených prezidentom. A táto kategória táto množina týchto predpisov by sa doplnila o volebné pravidlá. Inou cestou, a myslím si, že o nej sa bude hovoriť aj pri akejkoľvek reforme, je priama ústavná zmena. Napríklad jedného konkrétneho prvku, a to počtu volebných obvodov, čo nie je technicky nejako zložité. Je tam nový článok, nové ustanovenie v podobe článku 73 odsek 4 ústavy, ktorý hovorí, že je to jeden volebný obvod v podobe územia Slovenskej republiky a tento sa dá vypustiť alebo sa dá nahradiť vetou v zmysle počet volebných obvodov ustanoví zákon. Tento model, čiže ústavné zakotvenie pomerného zastúpenia, ale bez priameho určenia počtu volebných obvodov, je pritom v krajinách Rady Európy štandard. Z nedávnej komparatívnej analýzy kolegu docenta Mareka Domina z Právnickej fakulty Univerzity Komenského, ktorý robil porovnávaciu analýzu, vyplýva, že práve tento model používa veľká väčšina štátov Rady Európy. Ja si tu dovolím citát z tej analýzy. Výrazná väčšina zo skúmaných ústav, približne 82%, totiž neurčuje presný počet volebných obvodov, ktoré sa pre účely parlamentných volieb majú utvoriť. Jeden volebný obvod pokrývajúci celé územie štátu, ktorý ústavný zákon 24-23 do textu ústavy zakotvil, je pritom z ústavnoprávneho hľadiska v štátoch Rady Európy veľkou raritou. Okrem ústavy Slovenskej republiky ho totiž zakotvuje už len gruzínska ústava. Čiže za to najpodstatnejšie z hľadiska úvah o prípadnej ústavnej zmene považujem práve to, že pomerný systém nepredpokladá nevyhnutne jeden volebný obvod, ale pripúšťa viacero obvodov, a že teda pri posudzovaní možností prípadnej ústavnej zmeny smerom k väčšej regionalizácii kandidátnych listín alebo zastúpenia ako takého je práve článok 73 odsek 4 ústavy silným kandidátom na úvahy o takejto zmene. Tretia cesta by spočívala v podrobnom ústavnom zakotvení konkrétneho modelu, ak by to mal byť väčšinový model, tak buď aj s priamym určením počtu volebných obvodov, napríklad 150, alebo bez takého určenia, opäť s odkazom
na zákonnú úpravu. A tu si dovolím takú krátku improvizovanú odbočku a spontánnu reakciu na to, čo spomínal predovšetkým pán kolega Spáč, a to je princíp rovnosti hlasov a potenciál prípadnej ústavnej zmeny alebo zákonnej zmeny zasiahnuť do toho princípu narušením tej proporcionality. No a teda nejakú zásadnú nepoužiteľnosť toho modelu, že každý okres by mal nárok na svojho poslanca. Podľa mňa to zase až také nepredstaviteľné nie je, ak naozaj teda budeme uvažovať tvorivo a na zelenej lúke, lebo ten regionálny princíp, odhliadajúci od tej proporcionality, sa dá relatívne ľahko predstaviť v prípade, že by sme uvažovali o druhej komore. O druhej komore postavenej práve na princípe toho regionálneho zastúpenia. Zoberte si, bol tu príklad, že Medzilaborce versus Prešov, alebo Žilina, alebo už teda ktorýkoľvek veľký okres. Myslím si, že najmenší, ja si to pamätám tak, že najmenší je okres Poltár, čo som sa až hlboko v dospelom veku dozvedel, že Poltár je okres, ale máme proste aj okres Poltár, malý okres. No a to chcem povedať, že máme tu takéto porovnanie, ale zoberte si porovnanie napríklad, že Kalifornia alebo Texas versus Rhode Island. Americký senát ako druhá komora Kongresu Spojených štátov je tiež kreovaný na princípe tej parity, že každý štát bez ohľadu na jeho veľkosť a počet obyvateľov má 2 mandáty. A potom samozrejme tá komora má špecifické právomoci. Hovorilo sa aj o českom modeli a ak sa nehovorilo, tak som počul, ako keby sa o ňom hovorilo. A v tom českom modeli tá druhá komora funguje práve na tom regionálnom princípe. A v takom prípade sa nám oslabujú tie výhrady voči tomu, že nám dochádza ako keby že k devastačnému narušeniu toho princípu rovnosti hlasov, ktorý podľa mňa v mnohom už dnes je narúšaný tou úrovňou volebného prahu, kedy hovorili sme o tom, že vlastne keď už sa niekto dostane do parlamentu, tak má približne toľko, koľko si zaslúži. No v zásade má vždy prinajmenšom o 20% mandátov viacej, ako zodpovedá jeho pomer odovzdaných hlasov. Približne. Niekedy je to o 25% viac, niekedy je to 17% viac, ale tým prepočtom hlasov na mandáty vždy dochádza nevyhnutne z povahy veci, pretože tam sú tie prepadnuté hlasy. Čiže už dnes ten princíp rovnosti hlasu nie je v plnom rozsahu zachovaný. A judikatúra Ústavného súdu, mimochodom, sú tam 2 dosť zásadné judikáty, ktoré hovoria, že je to približné. A vždycky to naozaj z logiky veci môže byť len približné a že tá plnohodnotná rovnosť sa dosiahnuť nedá. Končím, lebo však 14.50 už pravdepodobne bolo, a končím tou poznámkou, že čokoľvek sa bude robiť, ak teda vôbec niečo, tak si myslím, že by bolo vhodné zvážiť ústavnú ochranu aj ďalších prvkov toho volebného systému. To znamená, že neredukovať tú ústavnú ochranu, ale ju možno posilniť. A to najmä tých prvkov, ktoré naozaj majú potenciál ovplyvniť zloženie Národnej rady a teda volebné výsledky a to štrukturálne. Ja si myslím, že to sa týka práve tej práhovej klauzuly a tiež minimálnej hranice výkonu aktívneho volebného práva. Mne je jasné, že na Slovensku debata o tom, či ju posunú z 18 na 17 alebo na 16 je vzdialená a žiaden bezprostredný záujem na takejto debate ja nejak výrazne neregistrujem, ale je to podľa mňa legitímna otázka a plus teoreticky možno aj toho systému prednostných hlasov, lebo to sú prvky, ktoré majú potenciál ovplyvňovať bezprostredne zloženie Národnej rady. Ďakujem pekne.